Ahojte, vítam vás zo svojho nového videa. Tentokrát to bude taký haul, alebo proste veci, ktoré mám nové a ktoré sa mi tu tak nejako nazhromaždili v posledných pár mesiacoch. Je tu toho celkom dosť, z každého rožka troška, niečo z oblečenia, niečo z kozmetiky, nejaké knihy, nejaké veci do domácnosti. Začnem asi s tými vecami, ktoré sú na oblečenie alebo obuv. No a ako prvé vám ukážem tieto topánky. To sú také sandálky, ja už mám jedny podobné, vlastne mám hneď dvoje. Tieto béžové sú úplne rovnaké, ako mám už aj v čiernom a mám ich strašne rada, sú veľmi pohodlné, elegantné, pozdvihnú každý outfit, majú takýto zlatý opätok. Tieto druhé čierne majú o niečo vyšší opätok a prišla som na to, že sú vďaka tomu celkom oveľa pohodlnejšie a myslím, že sa hodia ku všetkému. Veľmi sa mi páči, že majú takú zašpicatenú špicu a sú veľmi pohodlné a určite ich ešte uvidíte v mnohých outfitoch. Ďalšou vecou je taký dvojdielny set z FNF, je to takýto námornícky crop top, ku ktorému je takáto dlhá púzdrová sukňa, ktorá má vzadu zips. Je to z takého trošku svetrikového materiálu, ešte som to na sebe nemala a veľmi sa mi páči, že je to taká sukňa do pasu a k tomu taký crop top. Už iba nejaké jednoduché topánky, doplnky, kabelka, červený rož a môžeme ísť. Ďalšou vecou sú takéto šaty. Neviem, či ich vidíte úplne celé, ale sú z takého veľmi ľahkého materiálu, sú na gombičky, tmavo-modré s takými ružovými kvetinkami. A v pase majú gumu, čiže robia veľmi peknú postavu a presne to je úplne taký ten môj obľúbený strih. Veľmi rada ich nosím a našla som ich v sekači asi za 3 €, čiže výborná kúpa. Keď už sme pri tom sekači, tak moja mamina tam objavila jednu super vec, no teraz som zvedavá, čo na to poviete. Tada! Sú to Birkenstocky, také tie ortopedické sandále a šlapky, ktoré sú veľmi populárne a ja som nikdy nebola ich fanúšikom, ale mamina mi prišla minulý týždeň s tým, že objavila úplne nové modré sandále Birkenstock v sekači za pár eur, takže ich tam nemohla nechať. A ja som si ich obula a prišla na to, že sú veľmi pohodlné, takže tu ich máme, určite ich asi uvidíte tiež v nejakom outfite, no som ešte zvedavá, s čím ich skombinujem, ale tak na také výlety a dlhé chodenie po meste sú ako stvorené. Ďalšou vecou, z ktorej sa veľmi teším, je táto farebná sukňa od Lenky Sršňovej. To je z jej kolekcie Color Code, ktorá je taká dlhšia, je tesne trošku podkolená a má veľmi krásny vzor. A už som ju mala včera na sebe a máme natočený aj vlog a máme aj outfit, tak sa môžete tešiť na fotky, lebo cítila som sa v nej veľmi dobre. A keď už sme pri tej Lenke Sršňovej, tak od nej tu mám ešte ďalšie veci. Takúto tašku. To je iba taká plážovka, do ktorej hodíte milión vecí, odnesiete to aj v rovnakom vzore ako tá sukňa. A potom ešte aj plavky, na ktorých je super, že majú takýto vyšší strih a sú tiež veľmi pekne farebné a vršok majú iba takýto trojuholníčkový. Takže tak, veľmi ďakujem Lenke Sršňovej. Inak tieto veci všetky od Lenky Sršňovej som vyhrala v jednej súťaži vo výzve z OSI. Môžem vám dať link na ten článok tomu do komentára, môžete sa pozrieť. Predposlednou vecou je toto čierne psaníčko. Jednoduché čierne, ktoré je trošku väčšie, či sa do ňoho zmestí viacej veci a podľa mňa sa bude hodiť k rôznym outfitom. A posledná vec z oblečenia je táto Campbell polievka, ktorá je vlastne kabelka. Takže tu keď som uvidela na stránke, tak som ju tam nemohla nechať. Je super, nemyslíte? Takže má ešte aj takýto dlhší zlatý popruh. To by bolo z oblečenia všetko, presunieme sa na kozmetiku. Tu mám iba 2 kusky z kozmetiky. Toto je suchý šampón od OSI, ktorý je síce nafarbené vlasy, ale to nevadí. A zatiaľ som ho párkrát vyskúšala, predtým som používala suchý šampón od Dove, ten mi veľmi vyhovoval. Tak som zvedavá, ako budem spokojná s týmto. Tak vám určite dám vedieť, ako to dopadlo. A potom je tu takýto mintový lak na nechty od Essie, ktorý... A ešte jednu vec z oblečenia som zabudla. Teda neviem, či to je z oblečenia.
Je to takéto transparentné púzdierko z H&M na nejaké doklady alebo na kozmetiku, na niečo. A ladí mi úplne s týmto lakom. Slnečné okuliare. Možno sa vám zdajú povedomé, lebo sú úplne také isté, ako mám tie svoje obľúbené čierne, ktoré nosím ku všetkému. Tak som si povedala, aby som nenosila stále tie jedny. Mám tu knihu. Toto je 5 dní od Borisa Viana. To dostala od môjho milého ešte k narodeninám. A inak sa mi veľmi páči, ako je toto spracované, také mäkké a pozrite, aké sú pekné ilustrácie. Keď už sme pri tej knihe, tak mám tu aj 2 časopisy. Už som si veľmi dávno nekúpila žiaden časopis, ale tento som musela, lebo viete, čo je na titulke? Kto to spoznáva? Áno, je to byt, ktorý sme spolu s ďalšími 2 blogerkami zariaďovali a až som dostala sa na titulku nového bývania a dokonca je tu aj taký dlhý článok, keď ho nájde. Tak z toho sa veľmi teším. A sme tu aj my, ja, Babo a Jaja. A môžete si prečítať o tom, ako vznikalo zariadenie toho bytu. A ja vám môžem dole do infoboxu hodiť aj link na môj článok, ktorý mám o tom na blogu. A druhým časopisom je Apetit špeciál, čo je vlastne 5 čísel apetitu zviazaných do jednej knihy. A ja si vždy si kúpujem Apetit v tejto forme, je to super, je to praktické a je to už 22. pokračovanie a mám skoro všetky. Takže teším sa, ako si dneska sadnem a konečne si to všetko prečítam a naplánujem, čo budeme variť. To pekné drevené dosky, ktorých sa veľmi teším. 1, 2, 3. Sú to dubové drevené dosky od takej mladej značky, ktorá sa volá Zebramate. A veľmi sa mi páčia tie ich originálne tvary a už ste ich mohli vidieť aj vo videu o 3 sendvičových nápadoch, ktoré si pozrite, je toto video predtým. Potom do domácnosti tu mám ešte jednu vázičku, takúto geometrickú šedú vázu, ktorá sa mi veľmi páčila. Bude tam pekne vyzerať nejaké malé kvietky, to je váza. A potom mám ešte také blbosti. Takéto pekné servitky z H&M Home. A bola som zase v Tigerovi. Ako to dopadne, keď idete do Tigera, kúpite veci, ktoré nepotrebujete, ale musíte ich mať. A tak to bolo aj s týmto kaktusovým perom. Takže no, nechali by ste ho tam. Blížime sa k 2 mojim najobľúbenejším veciam z celého tohto haulu. Prvým je, musím sa postaviť, aby som to dočiahol. Piknikový košík! Takýto piknikový košík som vždy chcela a konečne ho mám. Vyhrala som ho v súťaži so Sedlčanským Hermelínom a je úžasný. Vnútri má sadu pohárikov, tanierikov, príbor vývrtku, veľmi dôležitá vec. A má tu ešte taký chladiaci priestor. To najlepšie nakoniec je môj nový mobil. Mám nový mobil, áno, konečne nemám 1000-ročný starý mobil, ale mám takýto pekný smartfón od Lenovo. Je to Lenovo Vibe Shot. Jeho prednosťou je, že fotí super fotky. Fakt má vymakaný foťák, aj predný, aj zadný. Aj takýto pekný biely a už ho mám asi 2 týždne a už sme sa spolu tak celkom zžili, takže je super. A k nemu mám aj takúto externú nabíjačku, čo je veľmi praktická vec. Lebo viete, že takáto vec nevydrží nabitá dlhšie ako 1-2 dní. A keď niekam idete, vybije sa v tej najnevhodnejšej chvíli, ale keď vytiahnete z kabelky toto, tak ste zachránení. No a už slúbená giveaway, dočkali sme sa, je to tu, s bublinkami. Takže jeden z vás môže vyhrať takúto istú externú nabíjačku od Lenovo. Všetko, čo preto musíte urobiť, je odoberať môj kanál, dať like tomuto videu, ak sa vám páči a ešte mi môžete dole do komentára napísať, že či máte nejakú skúsenosť so značkou Lenovo a ak áno, tak akú. A ešte by som bola rada, keby ste mi napísali, čo si myslíte o mojich videách, prípadne nejaké nápady, čo by som mala natočiť aj na budúce. Tak ja sa teším na vaše komentáre, tak sa majte!